Dobrý deň, priatelia. Nachádzam sa na Bieloruskej ulici na pešej zóne a iste dobre viete, aké tu máme problémy. Čo vám ale chcem v prvom rade povedať je, že existuje komplexné riešenie. Avšak pozor, ak vám niekto bude tvrdiť, že toto riešenie je jednoduché, tak vám vyslovene klame. Komplexné riešenie pozostáva z viacerých dielov, pričom základným dielom je samozrejme polícia a policajná práca. Druhým z dielov je sociálna práca a terénna sociálna práca. Tretí diel ste vy, občania, a štvrtým dielom je samospráva. Aby toto komplexné riešenie fungovalo, bude si to vyžadovať veľmi veľa každodennej práce, či už v teréne alebo v kancelárii. Avšak musíme sa do toho pustiť, pretože súčasný stav je absolútne neakceptovateľný. My sme sa za 4 roky nikam neposunuli, a dokonca dovolím si tvrdiť, že sme na tom ešte horšie. Musíme sa do toho pustiť. Držme si palce. Pekný deň prajem.